čím teba zaujala táto práca? Prečo máš rád ovečky? No v prvom rade je to od malička, ten cit zvieratám. Za mladý som miloval kone, no ale potom, ako otec kúpil mi ovce, tak ma zaujímali ovce, chodieval som po salašoch od malička. Najprv som robil len takého honilníka, duril som ovce do košiara na dojenie. Potom ma starý pán Bača naučil dojiť, ručne samozrejme. No a tak už sa to potom vyvíjalo. A čo ťa tak zaujalo najviac? Chcela by som počuť, že tú vlastne takú radu od toho starého Baču, ktorý ti povedal, že nebi ovcu po hlave, že čo sa ti stal ten príbeh, že si skúšal raz jednu ovečku, aby sklonila tú hlavu, aby sa lepšie dojila. A čo sa ti stalo? No, on mi to vysvetlil tak. Dávaj pozor, keď chceš ovcu udrieť. Lebo to je Božie stvorenie. Ona sa ti tak dokáže uhnúť, že sa ty zraníš. A to sa mi aj raz vyplnilo. Ovci je trojaký úžitok. Vlna, mäso, mlieko. Takže, a oni sú také ozaj jemné tie zvieratá, bojazlivé. Netreba ani rukami, nemalo by sa ani rukami rozháňať, ale kľudne chodiť pomedzi ne. A keď aj dáku hľadáš ovcu, dáš si ruky dozadu, a oni už nemajú potom taký strach ako niekedy, ako keď sa s rukami rozhadzujú, alebo keď sa kričí pri nich. Čiže môžeš povedať, že ovečka je pokorné zvieratko? Je také, dá sa povedať, také najposlušnejšie. A není to, nesymbolizuje ovečka ako takú poslušnosť a nehu a krotkosť aj preto, že potrebuje pastiera dobrého? Vieš, že vlastne to by nám malo asi v živote, každý by mal mať možno nejakého vodcu. No je tak, že keby ovce nemali pastiera, to stádo sa roztrhne, lebo jedni pôjdu tam, druhé pôjdu tam. No a vo veľa prípadoch sa stalo, keď bola samopaš, tak ovce zdiveli. A oni sú už potom naučené, pastier má ísť spredu a oni za ním. Rozpásť, no a potom vrátiť sa spátky na dojenie. A jaký to je dobrý pastier? No, dobrý pastier tiež musí mať vzťah k tomu. A ako hovorím, musí viesť tie ovce. Pastier nemal by chodiť pozadu, lebo tie ovce sa rozprchnú. Musí ich tak naučiť, hlavne z jary. Niekedy chodievali dvaja z jary, kým sa ovce naučili. Jeden bol na predku, vpredu a druhý bol za ním. No a to trvalo tak, dajme tomu 2-3 týždne, kým si ovce zvykli. Na toho konkrétneho pastiera? Na konkrétneho pastiera. Je vôbec záujem u mladých chlapcov robiť toto povolanie? Majú chlapci záujem byť bačom? Keby boli k tomu vedení a keby toto poľnohospodárstvo, hlavne toto ovčiarstvo, tak neupadlo, tak asi hej. Prečo si nerozbehol ovčiu farmu v Amerike alebo v Kanade, ale vrátil si sa na Slovensko? No nie, tam tieto tradície tam nie sú. V Kanade tam hodne ide kozie mlieko, kozie výrobky, lebo tam sú však ľudia z Balkánu, tam je hodne moslimov. Proste tam kozacina ide. Ovčie mlieko sa väčšinou používa na zmrzlinu, lebo má veľkú tukovosť. Proste nie je tam taká tradícia. A druhá vec je tá, že sa všetko vozí z Európy,
pre ľudí, čo majú radi ovčie výrobky, to sa všetko dováža. Čiže ovčie mäso alebo aj syry majú skôr radi Európania. Áno. No ale jahňacie mäso, baraninu, to je zase tiež moslimský pokrm. To oni majú radi, ale to sa zase vozí z Austrálie, z Nového Zélandu. Takže to sú ovce, ktoré sa nedoja, to sú mäsové typy oviec. Táto ovečka ťa počúva. Takto jednoducho treba zniesť. Oni potrebujú zistiť tvoj zápach a keď voniaš ako oni, tak sa ťa ešte menej boja. A zvonce, ovciam sa dávajú zvonce hlavne tým najlepším. Je to taká finta, lebo vlk, keď zahryzne, tak on si vyberá ovcu, ktorá nemá zvonec. No najlepšie je také ovce, čo sú najlepšie, čo dobre doja, nosia po 2 jahniatka, tak tým ovciam sa dáva zvonec, lebo vlci idú po krku. Prečo je tá tvoja brinza najlepšia? No, lebo sa robí tak, ako sa má starým klasickým spôsobom. Z nepasterizovaného mlieka dodržiava teplotu, aby sír sa neprehrial, aby nebol tvrdý, aby nebol rozsýpací. A čo ťa zarazilo, keď si pozeral minulé farmársku revy? No, že v týchto hrudkách boli veľké lieviky. A v tých lievikoch sa zdržiava srvátka, potom ktorá plesnie a začína už taká hniloba. Na to treba dávať veľký pozor. Je to nejaké aby sa to nedostalo do brinze. Alebo potom sa to musí vykrojiť. A prečo? Škodí to nejako? No, tá brinza sa s tým ničí. To není plesnivý syr. Ako môžeš dať otázku?